To je, vieš, do kina vôbec. Ja som normálne rád, že vidím plné kino. Paráda. To je pocit na nezaplatenie. To už nemám. To už zmizlo. Hlavným hrdinom nášho filmu je Paul Erling Johnson, ktorý je vlastne legendárny námorník. Strávil celý život na mori. A filmárske legendy hovoria, že naša režisérka Lucia Kašová ho spoznala, keď sa sama plavila 27. deň cez Atlantik a blížil sa hurikán, tak sa rozhodli s loďkou schovať pred týmto hurikánom na malom ostrove Kariaku a údajne ten večer ho stretla v dverách obchodu. Na takomto morskom živote ma prekvapil asi ten pokoj. A hlavne ten kontrast s tým životom, aký som poznal dodnes. Že proste, keď človek chcel a chcel sa izolovať, tak vedel sa dostať sám nejak svojim myšlienkám a stráviť s nimi hodiny a ničím v okolí nebol rušený. Že proste ten rytmus a to tempo voľne je extrémne upokojujúce. Pamätám si na moment, že som si spomenul na hru, ktorú som hrával ako decko. Volala sa Destruction Derby. Že sme sa odhodlali hľadať takéto niečo s tým, že to sfilmujeme dokumentárnym spôsobom. Mali sme ešte takú druhú podmienku, že popri tom priestore toho žánrového charakteru, teda toho zápolenia automobilového, hľadáme človeka, ktorý bude žiť o závod. Prišli sme do Hodonína, do krčmy a behom 10 minút s Jaroslavom, ktorý už vtedy doviezol na plac teda aj Jitku, jeho súčasnú partnerku, sme vedeli, že to je človek natoľko dramatický, natoľko rozporuplný, že sa nám zdala ako úplne ideálna postava na spracovanie dokumentárneho filmu. Keď sme sa spolu začali priateliť, tak ma zobrala na jedny závody. Ja som to komentovala. No a Jaroslav už to nevydržal a hovorí, no keď si taká chytrá, tak si to môžeš skúsiť. Za rok postavil auto, no a ja som sa postavila na trať. Když jezdíme na ty republikové závody, je to o mnoho těžší, že ta rivalita tam je a plus pohrdání a nadřazování těch mužů, těch představitelů, těch závodů, kteří jsou tam nahoře, vůči té ženě. Tak to mě docela uráží. Jitku to asi moc nějak neto, nebo možná potají. Jo, mě to hodně dostává štve a je tam hodně velký potom závod. Já už hodně tlačím na pilu. Někdy už se mi stalo, že jsem dokonce agresivní na republice.